Dobrý deň, ja sa vám prihováram opäť s rubrikou Vy sa pýtate, ja odpovedám. Zatiaľ nemám lepší názov pre ňu. A teda ďakujem za otázku, ktorá znie nejak takto. V škole sa syn učí násobilku a cieľom je, že musia byť schopní vyplniť testy 20 príkladov za 1 minútu. Mne to príde ako kravina. V podstate pani hovorí o tom, že jej to vyšlo, že dieťa má 3 sekundy na jeden príklad, ale neviem, možno je to bežné. To dôležité je, že neviem, ako ho mám na to pripraviť. Meranie času ho totálne znervozňuje a vopred hovorí, že sa mu to nepodarí. Tak ja ďakujem za túto otázku a myslím si, že opisuje veľmi bežné situácie v škole. A teda, keď som rozmýšľala nad tým, čo poradiť, tak by som začala alebo by som vypichla 3 veci. Poprvé je, že sa pýtajte. Pýtajte sa učiteľov na zdôvodnenie, prečo si teda zvolili taký formát skúšania, ako vybrali. Po prípade, pýtajte sa kľudne aj, keď sa to týka učenia, prečo zvolili túto metódu, aké sú jej ciele. Získajte vlastne od nich spätnú väzbu a potom možno porozumiete, prečo to vybrali tak, ako to vybrali, prečo to prostredie je naformulované tak, ako je naformulované. Ono sa to môže líšiť, táto otázka teda nepochádza zo Slovenska, takže vlastne aj naprieč tými nejakými školskými kurikulami a metodami v rôznych krajinách sa môže líšiť. Prečo? Teda je takto zvolený ten spôsob. Napadá ma, že možno to vychádza z nejakých testovaní, kde je nejak daný vlastne zákonom alebo teda tou metodikou nejaká časová dotácia. V každom prípade je vždy vhodné všetky pochybnosti komunikovať s tým najbližším partnerom, čo je teda buď triedny učiteľ, alebo teda vyučujúci, poprípade škola. A samozrejme, nemusí vám dávať význam to, čo zistíte, ale to sa tiež stáva, pretože niekedy sme nútení fungovať v nejakých pravidlách, nejakých metódach, s ktorými my nesúhlasíme, ale väčšina sa teda na tom zhodla, že takto sa to bude diať. A vtedy to, čo môžeme robiť, je pripravovať deti aj akoby na tú situáciu, aj keď my s ňou nesúhlasíme. Čiže väčšinou aj ten náš nejaký postoj boja nemusí byť úplne adekvátny, pokiaľ sme teda vynaložili úsilie, snažili sme sa tomu porozumieť, ale tie odpovede zo strany školy nás neuspokojujú, tak stále je to nejaká väčšinová realita, v ktorej naše dieťa žije. A ja teda viac odporúčam v tomto prípade teda dieťa pripraviť na dané podmienky a umožniť mu, aby čo najlepšie to mohlo zvládnuť. Samozrejme môžete bojovať aj so systémom, ale to väčšinou nevyrieši akoby rýchlo tú vašu situáciu. Na toto je väčšinou treba viac úsilia. Druhú vec, ktorú by som akoby povedala, je, že nebojte sa toho, keď aj nejaké testovanie, skúšanie sa vám zdá príliš ťažké pre vaše dieťa. Proste to sa tiež bude stávať. A myslíte na to, že keď sa niečo hovorí v októbri, tak vlastne vás aj zaujíma, že ten cieľ kedy bude naplnený, hej, alebo kedy to bude mať dieťa vedieť a vnímajte to ako vašu cestu. Čiže vy ste na začiatku, na štarte a máte nejaký čas, možno pol rok, možno celý školský rok, aby ste dosiahli nejaký cieľ, ktorý je nejak akoby zadefinovaný. A ja si nemyslím, že je nutnosť, aby sme 100% spĺňali všetky očakávania alebo tie podmienky školy, ale rozhodne môžeme fungovať tak, že sa snažíme, aby naše dieťa bolo čo najviac pripravené. To v sebe obnáša akoby v tomto bode 2 veci. Že sa učíte násobilku tak, aby sa naozaj vám zautomatizovala, aby dieťa si bolo isté, proste precvičujete. Toto isté sa týka vybraných slov, slovíčiek z angličtiny. Proste trénujete to, učíte sa to a snažíte sa, aby sa to čo najviac automatizovalo.
A druhá časť je, že tuto v podstate ide o výrazný časový tlak, časový stres, ktorý to dieťa znervozňuje. Čiže môžete doma trénovať neskôr, ja to teda rada tak fázujem, čiže najskôr pracujem na tom uistení tej zručnosti a potom tú zručnosť trénujem v tých sťažených podmienkach, čo by v tomto prípade bol časový stres, časový tlak. A zase, tým, že toto v domácich podmienkach takto trénujem, tak aj to dieťa si postupne zvyká aj akoby na ten časový stres. Iným príkladom môže byť, že veľa detí ťažko zvláda, keď je okolo nich šum, že sa ťažšie sústredia, keď sú nejaké ruchy. Takže zase trénujem v tichu, učím sa v tichu, ale pokiaľ potrebujem zlepšiť výkon dieťaťa v škole, tak musím do toho dať aj nejaký šum. To znamená, časť učenia prebieha pri otvorenom okne, pri rádiu, aby vlastne dieťa malo možnosť trénovať to, že sa učí nie v naprostom tichu. Takže druhá tá časť trénovania je, že trénujem v tých sťažených podmienkach a dieťa si postupne na to zvyká. A úplne akoby tretia podľa mňa dôležitá vec sú tie emócie, že teda aj to dieťa už samé o sebe o tom hovorí, že je to pre neho stresujúce, že to nedá. To znamená, že myslím si, že v tomto bode je akoby tá úloha rodiča mu dať najavo, že vnímate tie jeho pocity. Čiže určite tam patria vety ako áno, vidím, že ťa to znepokojuje, necítiš sa na to, vnímaš, že keď sa učíš bez času, tak ti to ide lepšie, ako keď tu je nejaká časomiera. Môžete ho povzbudiť, rovnako ako som to povedala ja, že teraz sme len na začiatku, budeme to skúšať. Určite je dobrou vetou pomenovať, že nie všetci musíme všetko spĺňať na 100%. A ja napríklad často hovorím, že pre mňa nie je dôležité, akú známku dieťa dosiahne, aký výsledok, ale to, že sa na to pripravovalo to dieťa. Čiže aj vy to môžete tak akoby pomenovať, že snažili sme sa, urobili sme, čo sme vedeli, pripravovali sme sa a zajtra na tej písomke uvidíme, ako to dopadne. A zase len zdôrazniť, nie každý musí vedieť všetko, nie všetko musí byť na 100%. Veľmi často pre deti je najviac dôležité, ako to vnímate vy. Čiže pokiaľ vy poviete, že je dôležité, že si sa učil, že sme sa pripravovali a nie to, ako to dopadne, viem si predstaviť, že to dieťa ľahšie zvládne. Môže byť, že stále to dieťa samozrejme cíti ten stres, lebo je akoby písomky, skúšky, odpovedanie, testy, všetko sú to také akoby stresové situácie. Čiže zase len takéto uistenie, že ja ťa budem mať rada, akokoľvek to dopadne, vie pomôcť. Môžete určite využiť aj to, že nie každý sme stvorení na rovnaké veci. To znamená, že síce vnímam moje dieťa drahé, že tieto písomky ti spôsobujú stres a je prirodzené, že vtedy máš horší výkon, ale rovnako viem, že tvojou silnou stránkou je a už doplníte. Napríklad, ja viem, že ty si zvedavé dieťa a keď odpovedáš a čítaš, tak máš dobré otázky a lepšie ti ide odpovedanie pri tabuli ako písanie písomiek. A je to rovnako dôležité. Čiže zase len ukázať dieťaťu, že je aj v poriadku, že nám niečo, akoby jedna forma skúšania nejde. V podstate si môžete všimnúť, niektoré deti sú lepšie v písomných odpovediach, iné v doplňovačkách, ďalšie v tých verbálnych odpovediach pri tabuli. Čiže každý sme iný a stačí len dieťaťu akoby ukázať tie jeho silné stránky a akoby ho uistiť, že nemusí byť 100% vo všetkých oblastiach školského skúšania. Čiže takto nejako by som to videla. Možno by som aj nie vždy zatracovala tie úlohy, ktoré nám možno prídu moc také prísne a ťažké, lebo pripravujú svojím spôsobom deti na stres a zvyšujú akoby tú odolnosť. A naozaj, keď je niekto ešte len tretiačik, to neznamená, že
ako už to musí vedieť. Naozaj to berte ako prípravu aj na ten život. Má ešte to dieťa celý život pred sebou, aby zdolával aj takéto záťažové situácie. A to, čo je pre neho dôležité, je to, že vy ste po jeho boku a že mu akoby uznáte, že je to teraz náročné alebo že táto úloha je náročná, ale stále ste tu pre to svoje dieťa, stále ho ľúbite. Takže verím, že moja odpoveď pomohla a budem sa tešiť na ďalšie otázky. Pekný deň ešte.